V židovskej škole v Leviciach sa uskutočnila vernisáž inzitného umenia z Padiny, ktorá privítala návštevníkov v jedinečnej atmosfére farieb, príbehov a emócií. Výstava predstavuje diela slovenských inzitných maliarov zo srbskej vojvodiny Juraja Lavroša, Pavla Liarvoša a Vladimíra Galasa. Takže toto je tvorba takých samouchých maliarov, kedy sa čisto malujeme zo srdca, to, čo vidíme, to, čo cítime, to, čo sa dozvieme od starších ľudí, čo nám rozpráva, ako bolo voľakedy, tak to pripomíname na obrazy a tak dávame, že by to ľudia videli v verejnosti, že by mali troška aj oni radosť, ako aj my. My sme tu traja a každý máme iný štýl, svoj štýl. Ja napríklad mám, čo robím, tak som ako pečiatkami husy. No a druhí maliari zase majú iné, každý svoje. No ináč toto je insitné umenie, tak ho volajú. Sme 4. decembra boli prijatí do UNESCO, takže ako insitári. Ja som nepočal od malička, ale tam, keď som počal chodiť do školy, tam možno som bol 4., 5., tak tam učiteľka, ktorá výtvarnú učila, tak sa jej páčilo, ako robím, tak povedala mi, čo možno pozdejšie vraj by sa mohol baviť maliarstvom, lebo ona až bola maliarka. Isto, a tak som tak počal potom pozdejšie a už keď som mal tam svojich 16, 18 rokov, lebo koľko sa ma to počalo zaujímať a už potom pozdejšie to tak išlo. No možno tak by som povedal zhruba menej viac, čo ja viem, možno okolo 500-600 obrazov, no neviem ako by som, lebo od 88 roku som počal aktívne robiť. Takže možno je 500-600 obrazov. No už teraz zväčša sa takéto menšie formáty, 30x40, 40x50 a ešte aj menšie normálne. Už tieto väčšie som niekoľko robil. Vernisáž inzitného umenia v Leviciach nebola len vizuálnym zážitkom, ale bola aj stretnutím umenia a hudby. Na dnešnej vernisáži budú účinkovať deti zo základnej umeleckej školy Pála Kadošu v Leviciach. Ich zoskupenie cymbalové sa nazýva Ľudová hudba Perec. Vedú to pani učiteľka Janka Tencerová a pán učiteľ Jaro Chlebo. Veľmi sa tešíme tejto milej spolupráci a vlastne oni nám aj spríjemnia dnešný podvečer, dnešné otvorenie výstavy po trošku dlhšom čase. Tešíme sa, že opäť môžeme privítať nielen mladých umelcov, ale samozrejme aj nových výtvarníkov na Leviciach. Som maliar z Padiny, z rodine maliarov. Znamená, môj otec je tiež maliar a ja som popri neho odrastal, tak ako som hľadil, ako on maľuje, tak som aj ja to počal prenášať na papier prv a potom na plátno. Tak povedať od detstva, znači nejakých 30 rokov už maľujem. Môj štýl maľovania je možno tiež insita, pomiešaná s nejakýma rozprávkovými motívami. Ako čo som aj povedal, znamená, som z rodiny maliarov, môj otec, otcov, brat tiež, teraz spolu vystavujeme my, tu na, znači to mi dalo inšpiráciu, aby som išiel týma stopami, ako aj oni. Vynašol som nejaký svoj štýl, podobá sa to na ten štýl, čo oni majú, ale svoj štýl som to predniesol na plátno a chcem to predniesť aj tu k vám na Slovensko, aby ste videli, ako to vyzerá, to, čo vynášame zo svojho srdca a tak, ako cítime, znamená, ako cítim, aby ste videli. Verejnosť si môže vystavené obrazy pozrieť počas celého mesiaca. Budeme ich tu mať vystavené do 5. apríla. Každý pracovný deň zhruba od 9. hodiny ráno až do 17. hodiny po obede. Netreba sa ani nahlasovať, stačí prísť.